Ahoj, jmenuji se Miroslav. Здравствуй, меня зовут Самуel. Hi, my name is Natalie. Haló, ich bin Valentina. Ahojte, ja som Katka a my všetci sme súčasťou študentskej spoločnosti Mensen, ktorá sídli na gymnáziu v Domnici nad Váhom. Naším hlavným produktom je dokovacia stanica vyrobená na 3D tlačiarni z ekologického materiálu. Výhodou je kompatibilita s väčšinou moderných smartfónov. Pohodlnú prácu na vašom smartfóne zabezpečuje 14-stupňový uhol. O jednoduché pripojenie sa postará novinka v podobe magnetického konektoru.